Fantázia, toto posledné sa neráta, prepáč Marek, to najmä na túto časť poroty, ale nepochybne si David zaujal. Poďte sem, páni, všetci traja, come on guys, all three. Máte v tom jasno, porodcovia? Uvidíme. Poprosím úplne ticho, chvíľka napätia. Everlast Tricking Championship, prize money 1000 €. Ešte jedna chvíľka napätia. Získava porota teraz Marek Zík! Ešte sme neskončili, priatelia. Potrebujeme určiť víťaza na druhé a tretie miesto. Víťaz je známy, ale druhé, tretie miesto. Pavel and Pavel. Ešte tu máme ďalšie ceny, veľmi hodnotné, ktoré potrebujeme určiť a tento súboj bol naozaj napínaný. Pavel Soloj z Norska, Pavel Šebo zo Slovenska, na ktorú stranu sa rozhodne porota. Porodcovia, prosím vás, rozhodnite o druhom mieste. Teraz. Pavel Soloj z Norska, veľká gratulácia. Ďakujeme za návštevu.